Poznáš ten film? Cigani idú do neba. Áno, poznám. A čo tak? Cigani idú do práce. Ó, tá Aurora nepozerám. Môžete aj vy mi holiť nohy. To by som vás holil mesiac. Sadnite si. Aké sú vaše záľuby? Moje záľuby? Rada papa parky. Ešte okrem toho mám rada tak vidí veľkého hada. Dobre, ste prijatá. Fakt? Už je teplus. Mami, ale bohatý. Cerka, nie ty budeš variť, ale on. No to nevadí. Tá ty si zlatá kopka. Kde mám ten tampon? Berný, kde si toľko? Slečna, Áno? nemáte náhodou tampon? Suky, Luky, musím vám niečo povedať. Naozaj? Povedz. Našla som sebe frajera. Naozaj, Duky? Se predsa naozaj. Duky je smrť.